Mne všetci píšu, že mám spravené cecky, celý internet. Že jak som to ojebala. Mňa je Pardon. Čo sa stalo? Počkaj to. Ja som to úplne hovorila, že to bude... Máme to zachytené? Ja som to úplne hovorila, že toto musí byť. Mne všetci píšu, že mám spravené cecky, celý internet. Že jak som to ojebala. Mňa je písal. Si myslíš, že ojebeš plastiku? A ja že no, Saša, furt mám krivý nos, že čo rozprávaš? Čo sa stalo? Všetci si myslia, že mám spravené cecky. Má väčšie prstia bola. A že má väčšie prsia. Ty si to všimla, počkaj ma ináč. Ty si vlastne jedna z nás, zabudol som na to. Ty si to tiež všimol? Nie. Ale teda, jasné, že áno. Čo? Áno. Jediný Ja si nepozerám na prstia, si zadaná žena, ja mám k tebe rešpekt. Ale nielen tá veľkosť, ale aj to ako také pevné, také naliaté, to vyzerá, že idú. Ale pravdu. Áno. No, nedala som si spraviť, ale... Áno, takže gratulujeme. Hormóny mi skáču, vieš. Ale ideš si práve, že si ale práve príjemnejšia. To je tým, že som vyjebaná. Nie, ale tak to malo na mňa vplyv. Šéfe, ďakujeme ti pekne, ani nevieš, jak sa s tým dobre trávi čas. Bez randy ja som bola rok už taká mrzutá. Ale ja taká, že nemôžem sa kurviť. A konečne som sama sebou.